je teda rozbalovanie kinderka, no a ja sa teda to beriem a je takto popúčené. Hádam, že vám to nevadí a poďme ho rozbaliť. A prvý urobím ešte jednu blbosť. Poďme na trojbojne, to sa teraz bojím tu. Takže a bolo tam. Zistíš, že to po reklame? Ale nie, poďme na neho. Takéhoto Mikuláše, čiže ja ho idem teda poskladať. Takže vyzerá to nejak takto a k tomu som ešte dostala dve veci. Túto blbosť, ktorou sa to dá priviezať na stromček a takéto neviem čo je. To môžem dať ako pečopácky šál. A ja teda idem zjesť tú čokoládu. Pozor! Čokoláda! Ňam, ňam, ňam. Čakaj, je to dobré. Ňam. Tap! Ňam, druhá polovica. Takže zatiaľ toto bolo asi všetko a ahoj!